Futbalová reprezentácia do 20 rokov pokračuje na majstrovstvách sveta aj vo vyraďovacej časti a rovnako pokračuje aj naše prvolígové trio ďalším podcastom. Braňo, rado, vitajte. Ahoj. Ahoj. Musíme si asi úprimne povedať, že v piatok sme sledovali duel našich proti Spojeným štátom, prehrali sme 0-2, ale stále sme živili iskerku nádeje, že môžeme postúpiť, aj keď teda internet sme si povedali, že to by musela motika teda riadne vystreliť tá motika napokon vystrelila. Dal som si kvôli tomu práve tematické tričko. Som samozrejme rád, že chalani postúpili, lebo nazbierajú ešte viacej skúseností, ktoré potom môžu využiť vo svojej ďalšej kariére. Ale ako to tu už chodí, že vieme si povedať aj tie dobré, aj tie zlé veci, som rád, že postúpili. Postúpili preto, lebo tentokrát to slovo, ktoré je to slovné spojenie, ktoré ja nenávidím, postupová matematika, hlavne v súvislosti s hokejovými šampionátmi ho máme zaužívané, ale zvykáme si už aj vo, vo, futbale. Si už aj vo futbale. Teraz zafungovala absolútne v náš prospech, ako keby, to, keby, si si napísal, že toto treba splniť, toto treba splniť, toto a iba by si si odfajfkával, že všetko sa stalo. Čiže, ale potom, ako sme zdolali jasne slabé Fiji, o tom sme sa už bavili, áno. Prišiel zápas s Ekvádorom, kde sme vstúpili do zápasu veľmi dobre, veľmi dobre a najprv som nechápal, že ten Ekvádor lebo my sme mohli, keby sme opäť využili tie strelecké možnosti z úvodu, mohli sme viesť a možno by ten zápas mal iný ráz, iný charakter. No potom som pochopil, že ten Ekvador je silný, keď absolútne prebral opraty zápasu do svojich rúk a možno bolo, určite bolo, veľkou chybou, že sme dostali gól do šatne a ten druhý polčas nás už ten Ekvador jednoducho naozaj zavrel a chytil. No lenže mňa potom ešte zamrzel ten zápas s Američanmi, pretože sme jasne deklarovali z nášho tábora aj tréner, aj hráči, že čo bude podstatné? Odvaha, sebavedomie, hrať na víťazstvo, nespolíhať sa na nič. Začneš pozerať, zápas, žiadna odvaha, žiadne sebavedomie, alibizmus, katastrofa. To ma zamrzelo. Ale samozrejme, dopadlo to nakoniec. Dobre, sme v 8. hráme proti Kolumbii a budeme sledovať ďalej Sokolíkov, že či rozprestrú krídla, dokážu urobiť ešte prekvapenie, alebo ako to ďalej pôjde. Ja si nemyslím, že to bolo úplne, že by sme sa tu mohli, mali baviť o tom, že to bolo nejaké šťastie. Tam tých možností, ktoré im mohli zahrať o karát, bol, bolo, bolo viacero. Nakoniec to vyšlo, však skončili tretí z tej, tej tabulke. Áno, aj boli tam zápasy, kde padali góly až v záverečných minútach, dokonca až v nadstavenom čase, ale skôr si myslím, že by bola obrovská smola, keby za daných okolností sa nedostali medzi tú štvoricu tých tímov na treťom mieste a skôr si myslím, že aj Chalanov, aj nás, ale hlavne Chalanov by mrzelo, keby im vlastne chýbali tie góly, ktoré mohli strel streliť tomu Fiji a že tam by sa to napríklad lámalo, že, že jak mali to skore 5-4 o jeden gól a na základe toho by sa tam nedostali. A tam tak... ešte aj to, čo tréner Rusnak sa hneval na konci zápasu s Američanmi, keď sme v 95. dostali absolútne ľahký, zbytočný gól, ktorý hey, hey, nakoniec to... tiež mohol chýbať, ten edel, mohlo by to skore byť 5-3, nie 5-4? Na pomer, na, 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 pomer ako, ako, alebo teda na, na ten priebeh, ako ten zápas s vyzeral, pre nás bolo veľmi zmierlivé, že bolo iba 0-1 ešte v takom čase a my sme nakoniec ešte bojovali o remízu a, a cennú remízu a dôležitú. Áno, presne, že my si necháme potom streliť nejaký, nejaký takýto zbytočný gol, ale tak, neviem, no, mladí chalani, vidie to na nich, Máme, predpokladám, samozrejme, že vychádzame z toho, keď tam vidím toho Sávera, Marčelího a ďalších chalanov, že máme asi jeden teda z najmladších tímov, ktorých tam, ktorých, tam, ktorých tam postavili. A je tam vidieť ten rozdiel medzi tým ešte, nazvime to teda juniorským, mládežnickým futbalom, a tým už dospelým futbalom. Niektoré tie týmy, hlavne Ekvádor, to už je vidieť, že to je mužský futbal. To, to, bolo, to pretlačili silou. Alebo ten Vôvod, americký útočník, ten Kauel, však tam, tam, to bol už, chlap. chlap jak hora, tam, tam, už sa presne bavíme o tom, že to už je, tam je väčšina tých hráčov už na, pripravená, nastavená do toho mužského futbalu, to, čo môžeme čakať od toho Lea Savera, ktorý je fantastický, ale stále je to ešte no, bude bude mať v decembri nežník, iba 18 rokov, to ešte bude, má 17. Tá. Aj, aj s tou svojou postavou to bude mať nesmierne, nesmierne ťažké a na ten dôležitý mužský rány. futbal. Ja som doňho ako futbalov zamilovaný, akože ovlá, ovláda, ovláda futbalové veci naozaj geniálne, ale hovorím, že tam je vidieť, ale to platí aj pri niektorých tých ďalších Neo Marcelli, ktorý má 17, teraz bude mať teda 18, oslaví tam 18. -ku tú nešťastnú chybu, ako ke, už, už by vedel, že nesme pustiť, keď si nechá tak jednoducho urobiť jasle, že, že, musí toho hráča proste silou zastaviť a pritom on, on je dobre stávaný. Čiže tí sa to učia, majú obrovské skúsenosti, toto je, toto je na nezaplatenie. Presne to hovorím, že je super, že postúpili už aj z hľadiska toho nejakého kreditu slovenského futbalu, že Francúzi nepostúpili trebárs, ani jasné, áno. Jasné. A plus, že minimálne ešte jeden zápas odohrajú na takejto pôde, takýto ťažký zápas a môžu nabrať naozaj obrovské skúsenie. ale ja si my... myslím napriek tomu, že musíme skloňovať aj slovo šťastie, pretože hovorili si niektoré zápasy. Kolumbia, Senegal, 95. minúta, Kolumbia dala gól, vďaka tomu sme ostali v hre Japonsko, Izrael, Izrael dal v 92. minúte gól, vďaka tomu sme ostali v hre Tunisko, Uruguay, 11. 93. minúta, Uruguay, znova sme len vďaka tomu že ostali v tej ja, ja reči, čiže že tam slovo boli tie šťastie zápasy, tu je absolútne na mieste. Ja, že ja som povedal, že tam boli tie zápasy, kde padali áno góly, ktoré hrali v náš prospek v závere, ale som presvedčený o tom, že skôr by som hovoril o nešťastí, keby za to, lebo, lebo tie, no nie, tie priebehy mali byť Je to mali absolútna by, novinka, že mali slovenský tak, športový kolektív mu takto zahralo do kar, ke, keď sa my bavíme Aj. o postupovej matematike, tak ja si naozaj malo kedy pamätám, že už teda, keď tá postupová matematika sa skloňuje, že by zahrala do slovenskému týmu. Ja teraz sa budem baviť o hádzanej volejbale, basketbale, futbale, hokeji, proste skoro nikdy sa to nestane. A teraz to zapasovalo všetko ako tam, boli, tam bol zápas, kde, kde by im vlastne stačila, stačila obidvom remíza, a napriek tomu sa snažili streliť víťazný gól, alebo proste... No, ale hovorím, ja si myslím, že by to bolo proste pre, pre našich až no, na, poslednom, nie, ale... na poslednom šampionáte Ekvádor tiež postupoval z tretieho miesta v skupine a dostal sa až do boja o medaily, napokon získal bronzové. Samozrejme, toto by bol fantastický uh, sen, keby sa niečo podobné podarilo aj našim. Najbližším súperom je Kolumbia, čiže môže to byť podobný súper ako Ekvádor a tak ako som bol vždy zvedavý na každý nadchádzajúci zápas, bavili sme sa čo Fiji, potom Fiji sme zdolali veľmi presvedčivo, boli sme zvedaví čo Ekvádor, Ekvádor nás v tom druhom polčase prehral, uh, opäť sme boli veľmi zvedaví na Spojené štáty, no a teraz horím nedočkavosťou, čo bude v stredu a čo bude vyraďovací zápas. Poz pozerali sme si tie výsledky tej Kolumbie a vyhrala skupinu so 7 bodmi. Dvakrát vyhrala Ogol. Ale dvakrát vyhrala Ogol a raz remizovala. Čiže nebolo to také, že by niekoho rozbila 5-0, ďalšieho 3-0. Proste Ogol, Ogol remiza. Takže uvidíme, akým spôsobom bude na Kolumbia. To už je na našom týme trénerov, ktorí si určite tie zápasy skupiny. skupinové Kolumbie zanalizujú. Zanalizujú a verím, že teda postavia čo najlepšiu zostavu, čo najlepšiu ušiu, ušiu taktiku a hlavne tí chalani na to ihrisko naozaj pôjdu s odhodlaním a sebavedomím tento tak konfrontácia sa ukáže až priamo na trávniku. Teraz môžeme špekulovať, aká, nevieme, aká bola sila Japoncov alebo Senegalu alebo koho to uvidíme až priame konfrontácii, či nám ten super sádne, nesadne. Juhoamerické týmy nie sú asi príliš pre nás obľúbené. Hovorím, ukázalo sa to aj pri tom Ekvadore, aj pri tých predchádzajúcich zápasoch, proste ten ich taký drávy silový štýl. Oni idú naozaj až na krv veľakrát a ale overiem, uvidíme, aká bude sila Kolumbie. Možno, že bude hrateľnejšia ako Ekvádora s tým Ekvádorom tiež sa. No každopádne, ak by to naši zvládli a vyšli by, by do štvrtinále, tak by to, by to bol obrovský úspech slovenského. Fíru. No a tam už ich čaká, mm. tam už je to vyžrebovanie, víťaz Anglicko-Taliansko. Takže, ale to je ďaleko ešte. Ale... To je ďaleko. Máme na čom stávať veľmi veľa aj dobrých vecí. Ukázali naši, mne sa veľmi páčil, najviac asi pre mňa highlight je gol Mateho Solgaja, ktorý dal do siete Ekvádoru. To bola neuveriteľná pecka a skutočne veľmi dobre umiestnená. Ten istý hráč dal gol aj Fiji. To bol zase taký asi najkurióznejší gol, ktorý dal pomedzi nohy toho brankára. Čiže tí naši chlapci skutočne majú oprávnenie byť sebavedomí, lebo ukázali pár veľmi dobrých vecí a možno práve prehra... Z no, to musia na ihrisku. Prehra s Ekvádorom ich môže naštartovať v tom zmysle, že aj proti tomu Ekvádoru dokázali byť časť zápasu lepším tímom. Keď si rozoberieš obidva góly, ktoré sme dostali od Ekvádoru, tak tam boli, hovorím, tam, bola, tam, bol, tam bolo množstvo chýb, počnúť od tej čiary, kde si nechal proste, no, streliť a ja, teda, sa prekonať jasličkami. Následne tam boli ešte dvaja traja hráči, ktorí tú akciu mohli nejakým spôsobom prerušiť, urobiť fau ten útočník bol zase silný, obtočil sa, strel gol, ale skôr ma ešte viac zarazil ten druhý gol, kde, kde vlastne oni už predtým nastrelili brvno, jednak od polovice to bola fantastická strela, tým golom nastrelili brvno, kde sa dostal do, ja do 16, ale nikto proti tomu, tomu hráčovi nevystupoval, ako keby sme si vraveli, že z tých 30, 28, 30 metrov to nemôže tráfiť, no a on to tráfil fantasticky, akože ten gol bol gol nádherný, bol alevný, ale bol strašne ďaleko od neho a to už je nebezpečný priestor. Z tohto všetkého sa dá poučiť a keď to so tak rozoberieme, tak vlastne to boli všetko riešiteľné situácie obidve, čiže v tomto som celkom optimistický a vždy sa ti lepšie hrá, keď super musí, ty vedieš 1-0 a on je nervóznejší postupom času, čiže nie, ja som celkom akože optimista, musíme veriť, musíme byť, musíme byť optimistický. Naše optimistický a ešte efektívny, efektívne. čo je vždycky kameň úrazu, jednoducho. Čo je dobre, tak to je, že v podstate výkonnosť tej našej 20 stúpa v tom zmysle, že keď postupovali ešte ako 19-roční chlapci z Európskeho šampionátu, nemal som z nich taký dobrý pocit, ako mám teraz a majú teraz aktuálne možnosť urobiť ďalší ten krôčik hore práve proti tej Kolumbii, čiže tá krivka nejde dole, ale naopak ja mám pocit, že stúpa, tak som veľmi zvedavý opäť na tú stredu. Oproti tomu šampionátu, to, čo si hovoril, to áno, ale napríklad tu na, tom turná je to proste, nemám práve, že ten pocit skôr naopak, lebo od toho... Z Amerikou to Dobre, bolo zlé, so že... ale aj ten teda druhý polčas tým ekvadorom, že ako keby sa tam niečo zlomilo a, a, sa potom trápia tú druhú polovicu zatiaľ toho turnaja, toho šampionátu. Povedzme, tri polčasy som... fajn, hej, hej, tri polčasy som... zlé. No ale dva polčasy s ktoré, no, ktoré proste presne. to ale dobre však zvládli k spokojnosti. Ale musím povedať, že tá druhá polovica turnája ako keby, či dochádzajú sily, alebo či proste, ako som povedal, že keď ako náhle hrá super fyzickejší futbal mužný futbal, dospelý futbal, tak to našim nevonia, ale neviem, tam trošku ta, ta, to fyzično mi tam chýba tro, ale či tam máme takých hráčov, ktorých tam dokážeme teraz náhradiť, tých, tých takých subtilnejších, neviem. No. Abo aj ten Kauvel, on pretlačil vlastne súboj na polovici ihriska. On išiel ako tank. sa ako tank a piati naši okolo neho tancovali, ale jednoducho nedali ani šancu. Hmm. Tam, tam musíš to riešiť. Možno, no, že faulom, no. Už na polovici ihriska som mal aj za cenu, za cenu možno žltej karty alebo niečo jasné, že sa nám to ľahšie hovorí ako v tej situácii. Ale dúfajme a verme, že práve to sú tie momenty, z ktorých sa oni poučia, ktoré si presne vysvetlia, plus si zanalizujú, ten štáb je tam naozaj silný, plus si zanalizujú dostatočne toho súpera Kolumbie a budeme sa ešte tešiť. Dôležitá bude aj emocia. Braňo, ty si videl zábery našich sokolíkov. Áno, ako pozerali, máme tie zábery, ako pozerali ten, vlastne ten zápas Uruguaya s Tuniskom, kde si museli teda obraze povedané obrízať nechty až do konca, lebo tá, tá nešťastná ruka uruguajského tuniského kapitána sa zrodila až v 91. minúte, kým pri 11. bola 93. minúta. No a bolo vidno na tých hlavných, ako to sledujú, bol záber na nich. Samozrejme, ten to premenil, takže zavládla obrovská radosť z toho postupu e, veľkú úlohu tam podľa mňa hraje Martin Jakubko, ako bývalý reprezentant a účastník záverečných turnajov seniorských, či už Eurá alebo majstrovstiev sveta a bolo vidno, ako on tam aj s nimi prežíva tú radosť, tak predpokladám, že v spolupráci s trénerom Rusnákom a s, s ďalším štábom sa budú aj tých chalanov tak snažiť naladiť, že pozrite sa, dostali sme tú druhú šancu máme ju tešíme sa z toho a poďme skúsiť z toho vyťažiť čo najviac, čo je v našich silách a schopnostiach. Predajme to na ihrisku a uvidíme. No, tá atmosféra bola samozrejme výborná, eufória zavládla. Dúfam, že sa to prenesie aj v stredu na to Irisko a že teda budeme hrať s Kolumbiou rovnocenú partiu. Inak tam mi musel obrovský kameň padnúť zo srdca, lebo oni od piatka v podstate čakali od zápasu k zápasu, už to nemali vo vlastných rukách a kde naše postupové výhliadky neboli počas tých zápasov ideálne. Vždy sa to rozlúsklo na konci, čiže e, to musela byť neuveriteľná úlava. V možno majú teraz momente. nachystané nervy, lebo si potrenovali nervy, tak možno majú nachystané na jedenáctkými rozstrel a a Kolumbiu po jedenáctkach. A následne Talianov. <laughs> no, ale už. <laughs> no dobre, poďme čo ďalej. Si, čo si si niečo nechal poslať z Kolumbie? Ale <laughs> Zaujímal nás aj vývoj na našej ligovej scéne, pretože sa hrali baráže o pohárovú Európu a takisto o zotrvanie v lige. Ono to krásne na seba nadvezuje, pretože Žilina si dokázala vybojovať tú pohárovú miestenku a práve Žilina, ktorá počtom 5 hráčov dokázala zásobiť rusnákov tím na svetový šampionát do Argentíny bez týchto svojich piatich hráčov dokázala teda pokoriť o, ostatné skúsenejšie týmy a Tuto nazvem tak, že tá karma sa na nich usmiala na Žilinčanov a že dokázali sa dostať až do Poharovej Európy. To isté sme predtým hovorili o Trenčíne, ktorý to vlastne spravil v tom dôležitom súboji, alebo predtým dôležitým súbojom s tými Zlatými Moravcami, že tam dovolil vlastne tým chalanom ísť aj s rizikom, že či bude hrať Baráža alebo nebude hrať a chýbali im, že, že tu nás sa to šťastie alebo naozaj tá karma usmiala na obidva tie týmy. Ale mne sa ten systém a to rozloženie teraz ligy na tých 12 tímov, rozdelenie na 6 a 6 tým, že sa hrá vlastne v prípade, ak samozrejme vieme, ako to je, že, že poharový účastník, kde sa umiestni, aby vlastne ten zvyšok ešte 4 tímy mohli zabojovať o to, o to no, miesto. Pokiaľ je víťaz pohára v prvej trojke, tak sa, to, hrá tak sa hrá baráž. Ne? Mne sa ten systém páči, lebo vlastne hrá aj, aj spo, spodný, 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 spodný tím. Ale tak je to, je to motivačné a hlavne hovorím do poslednej chvíle. Ale je to Dané je, samozrejme, ale aj, aj, to, aj to s tým vypadávajúcim hra, s tým, že predposledný ide do baráže podľa mňa takto má vyzerať súťaž a sa to potvrdilo a ukázalo. No a Potom už tá baráž, áno, niekto si povie že či máš šťastie, či máš formu či nemáš zranených hráčov, či nemáš náhodou chorobu no proste to je, to, to tam, je tak dané. To, jasné, to je v pohode však Čilinčania to zvládli, vyhrali aj dva svoje zápasy aj s Banskou Bystricou aj s ružemberkom. skôr tam je kameň úrazu iný pretože treba reagovať podľa mňa na okolnosti. A keď sú okolnosti nepriaznivé, ba priam až katastrofálne, tak treba zareagovať. Tak nie je predsa možné, aby sa prvý zápas alebo semifinále baráže Európsku konferenčnú ligu hralo v Podbrezovej v bazéne. Mm. Ako takto, ako nehnevajte sa na mňa, tak jednoducho by sa to o, o deň posunulo. Tak, či, ten, to ihrisko na 100% nebolo spôsobilé. To hádam, každý bude súhlasiť s tým. Lopta, neodskočila, keď si ju pustil, lopta sa nekotulala, keď si ju kopol po zemi, čiže tá, to, bo, to bolo ryžové pole. Tam sa dalo tam, pestovať rýža, nehrať futbal. Tam sa to bez debaty dalo riešiť, aj no. či už na umelú trávu, alebo naozaj posunúť to o 24 hodina. O, veď, keby ja neviem, sa aj v čak... finále posunulo o 2 dní, nič sa nedeje. Tak... Nikto sa nikam neponáhla momentálne, to je, to je akože Buďme pravda. Buďme k sebe úprimný, ten finálový zápas by vypredaný nebol a bolo úplne jedno, či by to bolo myslím, že v nedelu, alebo kedy sa to hralo, alebo o dva dní neskôr. Z piatok, ale to je, nehrá rolu, ale to sa skrátka, keď už nehrá, sa žiadna, žiadna nemaj, iná súťaž sa nehrá, tak o dva dní to posuniem, ten finálový zápas. Ale stačilo by o deň, však už je teplo. Jednoducho, bol to deň, keď boli na celom Slovensku búrky. Lialo ako skrhli, voda sa vlila, jednoducho žiadny trávnik to nie je schopný absorbovať. Ten trávnik v Podbrezovej zaliala voda a išla sa hrať. Ty zober, celú sezónu. Celú sezónu sa o niečo snažíš, Skončíš štvrtý. Historická až... sezóna. Nováčik štvrtý. Až... 3 dní predtým si zdolal slova na tehelnom poli. Ideš hrať baráž, ktorá je predposledným krokom na ceste k završeniu k tvojemu absolútnemu snu a cieľu. A vyženú ťa hrať na trávnik, kde stojí voda. Dobre, povieš, že obidva mali rovnaké podmienky. Ale... A teraz sa nebavme, že obidva mali rovnaké podmienky. Tie podmienky neboli spôsobile na odohranie futbalového zápasu. S tým budete asi súhlasiť. Však s tým súhlasím, no. ale možno že, možno, že neviem, možno, že by tak výhodnejšie to bolo pre Podbrzov v danej situácii, lebo želi je o niečo technickejšie. A nehralo to Želina, oni hrali... No, áno, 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 ako myslím. Ale o... to si práve ja nemyslím. Pred... No. Ja, ja som sa s Ružomberkom, s ružomberkom tak... Som... Podľa mňa Podbrezovej práve, Podbrezová, čo predvádzala počas celej sezóny, tak im by sa určite, sú to špekulácie, ale, my, sa nebavíme o tom, pre koho to bolo výhodnejšie, to sa nemalo hrať. To, to nebolo výhodné pre nikoho, tam sa akurát mohol niekto škaredo zraniť. to je celé, to sa vôbec nemalo hrať, to nebavíme sa o žiadnej výhode. Čo tam stála voda, tak tam ich nemali pustiť na to ihrisko, to je celé. Niekto to dovolil a to už je... Hlavný rozhod sa to dovolil. A dovie, čo je za tým, čo viem. Ťažko povedať, v každom prípade v druhom zápase hrala Žilina s Banskou Bystricou a mne sa práve páčila súpiska Žiliny, tam bolo 5 hráčov, 20 ročných a mladších a najstarší tam bol Minarik, ktorý mal 25, čiže skutočne nesmierne mladé mužstvo. Naopak Banská Bystrica, tam boli skúsení hráči ako Gorozito 34 a teda viacero skúsených hráčov a tá Bystrica, tá žilina to svojou takou hravosťou a taký, takým bezprostredným prístupom absolútne zvládla, hoci tie skúsenosti práve mali hovoriť v prospech Dukly, pretože ešte v 89. minúte to bolo 1-1 no a potom Kopaš a Galčík a to, to na, na dvoje, dokázali na No to trafil per perfektne ten víťazný gol. Kopašov gól, následne teda Galčík to potvrdil a Žilina vo finále privítala Ružomberok. No môžeme sa baviť možno že presne o tom, že tieto týmy, ktoré proste majú mladšie kádre, mávajú tie výkyvy. Vieš, ak žili na koľko ťahala? 10 zápasov? 8 zápasov, tom, 8 zápasov tom, oh, bez výhry. 6 prehier, 2 remízy. A potom dve výhry tie najdôležitejšie. No a to presne tak, že teraz je tá, tá forma... A ešte sádla, aj bez tých chalanov, ktorí odišli. Ešte vlastne. aj tých chalanov, ktorí odišli, že tá forma proste to je... To tak je, taký je futbal, no. Tak je, je hokej. Američania 8 zápasov vyhrali a potom dva tie najdôležitejšie strátili, ale tak vráťme sa späť uh, k futbalu. Mám v tom hokej. <laughs> no, Prešov. Skoro celú druhú ligu boli na čele. V závere sezóny im ako si došiel dých, preskočil ich rival z Košíc a už teda sa Petrušovci sústredili na baráž. Bavili sme sa o tom aj spolu, keď vyhrali doma ten prvý zápas s Vionom 1-0, sme si tak vraveli, že máme taký pocit, že 1-0 nebude stačiť. Nakoniec v odvete baráže na ihrisku Zlatých Moravciach by možno aj stačilo, ak by najlepší strelec Prešova a aj druhej ligy, Jozef Dolný, je kapitán, my sme pásku mal, nie, nie. premenil jedenáctku a vyrovnal na 1-1. Žiaľ, nepremenil a nakoniec Vion po jasnom víťazstve 3-0 uhajil svoju ligovú príslušnosť a prečo bude sa opäť byť o návrat medzi elitu aj v ďalšom ročníku v druhej lige. No bude to mať nesmierne ťažké, lebo presne je my, na jednu stranu je mi ľúto, že tu celú sezónu vlastne ťahali, pokazili si to v úplnom totálnom závere, ale ja som zase zástanca, už som to niekoľkokrát hovoril, že kto nemá štadión a nemá podmienky, aby hral, možno, že je dobré, aby ešte to o rok posunul aby sa ten štadión dostával, majú tam tie majstrovstvá Európy, teda dúfam, že sa to všetko stane. Ako to vymysleli, myslíš? Že nie, vymysleli to takto, ja len vravím, že radšej mať tým, lebo videli sme to aj pri Mikuláši, budem sa opakovať, dva roky priaznijúci si nenašli do popradu cestu. Toto, toto, to toto by bolo to isté, prečo by hral v poprade, no veľmi by ma prekvapilo, keby tam proste Jasné. Tí, tí fanúšikovia. Chodili, chodili, čiže čiže ligový zápas, každý jeden, ktorý by sa v tom poprade hral, by strátil okamžite by na, na Punce, na Glance, že, že tam by to bez tej atmosféry bez ne, to škoda. Nemalo. Však uvidíš to na Košice, že to bude plné. Keď ja sa preto teším, že aby tam tie Košice došli, aby mali, keď budú mať už 10-12 tisícový štadión, aby to zaplnili a takéto týmy tam proste. prešlo takisto bude mať jeden krásny, nádherný štadión. Dúfaj, vieme, to, vieme, aká tam vždy bývala vysoká návštevnosť, aká tam bola atmosféra neprajná pre všetky týmy, ktoré tam vlastne chodili. Sparta by Sparta ešte dala, esprécie, čiže, čiže určite tam patria, ja sa na nich teším, ale, ale asi to takto malo, malo jednoznačne teraz byť. Proste tréner zvládol, mohli spokojne na ryby a vy on zachránil. Mne sa práve tie reakcie po zápase páčili. Trener Karol Mondek, Karol Mondek bol unesený, slzička na krajičku, spokojne ešte oslavujeme tu, ako keby sme vyhrali titul, by sme len uhajili záchranu, ale bolo vidno tú emóciu, tú radosť. No a Ivan Galát si vraj zápas užil, uh, jemu sa tieto tretie, respektíve... Druhý, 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 uh, druhý, druhý, Ak sa nemýlim, bol to, to tretí tým, ktorý on zachránil v lige Aha. a hovoril, že tieto druhé zápasy sa mu páčia a že si ich užíva. No chcel by som vedieť, aký mal puls pri dolného pokutovom kope. Ale zas Ivana Galáda dobre poznáme, je to veľký odborník, ale dokáže občas zahrať aj na tú hereckú nôtu. Po... Ale tým je aj zaujímavý. O tom ľudia že... rozprávajú. No. Tak o tom Samozrejme. ľudia rozprávajú. Takýchto trénerov, hráčov, ktorí takéto niečo vedia povedať, vedia Brnklú niekedy nastrúhnuť takú, onakú, to futbal potrebuje a preto ľudia futbal majú radi a preto sa o ňom aj toľko rozprávajú tam bol ten dôležitý moment, ako si spomenul, ten nepremenená dolného jedenáctka, že, že mne to hneď napríklad evokovalo aj tú situáciu s Dortmundom, že keď proste v takom dôležitom zápase, rozhodujúcom a všetko, všetko máš v vlastných rukách a ty nedáš, ako nedal ten Haller, tiež nepremenil tú jedenásku. Nechcem povedať, že, že zaslúženie, teda sa ti, to, sa ti to otočí chrbtom a nepo, prešou nepostúpi a Dortmund nezískal ten titul, ale to sú rozhodujúce momenty, to sú dôležité momenty, keď a si pod obrovským tlakom loptu na, v takej situácii a v takej chvíli nie je vôbec jednoduché on by, verím tomu, aj jeden, aj druhý, 10 krát, keby následne bude, bude v, situ v sezóne situácia, že bude 11. len tak bežne, hoci kedy, tak ju premení. Vždy, za každým. Ale proste toto je, toto je neskutočný no Ten Dortmund, to spomínaš to dobre, lebo naozaj, keď... Mne to hneď to sa tak sa ten, porovnal, zápas začínal, to. ten hukot, čo bol na tom vestuholskom štadióne a tí ľudia, to očakávanie, že po desiatich rokoch to zoberú tomu rivalovi z Bavorska a to nie je očakávanie, to presvedčenie, že to tak bude. 80 tisíc na a ďalších 100, ďalších 100, alebo 100 koľko, no, v okolí štadióna. teraz začne zápas, zober prehrávaš 0-1 zrazu, dostaneš šancu vyrovnať, nedáš tú jedenástku, na to 2-3 minúty súboj, ktorý podľa mňa bol tiež jedenáctkový pre Dortmund, ten ho celá ani vôbec nereflektoval hra sa ďalej, zrazu 0-2 prehrávaš a ty sa ocitneš ešte aj s tým vedomím, že už si zahodil 11 pod takým obrovským tlakom, lebo ty vieš, čo tí ľudia ak očakávajú a aj ty sám, na čo sa tešil, že konečne to vytrhneš z rúk tomu Bayernu a každou to minútou toho zápasu, každou ďalšou zahodenou šancou a že ich teda bolo riadne veľa. No Dortmund ich mlel totálne. Už potom. Ten tlak je obrovský, obrovský a ešte dostaneš nádej, že Bayern Hra remízu v Kolíne v a potom musiela, mimo minútu pred koncom taký gól. ročný chlapec. No. Mne sa tam páčilo to, že podľa mňa Bayern už veľmi ani s tým titulom nepočítala a vlastne dopredu, oni to síce neoznámili, ale dopredu sa dohodli na ukončení spolupráce či s Kánom a Saliematičom. Je ako keby pre mňa taký dôkaz, že oni, oni to považovali za neúspešnú sezónu, ich zlé rozhodnutia, možno sa milím, ale proste to tak, ja to tak čítam. Ale zrazu ten titul získali a zrazu teraz čo? No a samozrejme už obidva a vyhodení kánovi dokonca nedovolili vycestovať, že sa strašne ťažko vyrovnával s tým, s tým jeho ukončením spolupráce, ale neviem, no aj preto ma trošku mrzí a ja by som ten Dortmundu by som viac prial, ako keby ten Bayern si to už tak nevážil, lebo už, Samozrejme, už pre tak nich, tak už pre nich mali je to také... 10 titulov po sebe, to je jedna vec, ale to nie je argument. Také o keby, keby vyhral 11, zase s 10 bodovým náskokom, ale ten Bayern nebol zďaleka tým Bayernom, ktorý bol v minulých sezónach, že hral výborný futbal, naozaj bola bolo to potešenie pre oko diváka, vyhrával, dával góly, no teraz to bol naozaj v podstate Bayern v kríze, a Bayern v kríze? Rude, okay, na pomer. No, vyhral aj tak titul a Dortmund. Golom v poslednej minúte. Ale my sa bavíme počas celej sezóny o tom Bayerne a toľko zlých impulzov, ktoré vychádzajú z toho klubu, sme už dávno nezažili. Zač začalo sa to, či už sme sa tu bavili o Nojerovi, bavili sme sa o... o v realizačnom týme, odchodná nezhodách, ranka, od, jednoducho teraz odchodkána na Salihamidžiča. Nefú, ne, chýba mi tam súzvuk absolútne v klube, ktoré, tam ktorý byli, dlhé nie? roky dominoval. Tam sa byli v šatni. Tam sa byli v šatni navyše, za Nesmanem, presne no. tak. Hovorím, že keď už máš všetko, tak, tak chceš niečo a asi už, čo ti chýba, no tak asi problémy, alebo ja neviem, ako mm. to nazvať, tak si ich vytvoríš, ale, ale, lebo proste hovorím, ako keby si to už nevážili, áno, táto sezóna bola toho, môže bola pre nich takou dobrou fackou, aby sa nakopli, aby si, si tie ďalšie sezóny... by ale bolo, keby boli druhí. Bolo, no, no. ale nie sú. No. Asi aj pre Dortmund by zase hovorím, bol lepšie, mre... keby boli prví. Bohužiaľ, no, ako povedal tréner Dortmundu, že futbal vie byť niekedy Veľmi krutý, zákerný a zlý. No, tak teraz, bol, teraz tu zlú tvár ukázal Borussi, ale na druhej strane Borussi jednoducho nezvládla ten kľúčový zápas. Mála no, to vo svojich rukách a na svojich nohách, takže tam nie je o čom. A na vlastnom ihrisku, no, pred vlastný. fantastickými fanúšikmi. Ja som tak jedným očkom sledoval aj druhú ligu, kde už futbalisti Hamburgu s našim Laslom Benešom oslavovali postup do Bundesligy. Fanúšikovia dokonca už boli na ihrisku HSV a teda očakávali len výsledok zápasu Regensburg-Heidenheim. Tam Regensburg vyhrával 2-0, ale potom gólmi v 93. a v 99. minúte Hadenheim dokázal zvíťaziť, dostať sa tak na čelo tabulku, tabulky a Hamburg odsunúť až na tretie miesto. To znamená, že Hamburg bude po vlaňajšej baráži proti Herte hrať ďalšiu baráž, tentokrát proti Stuttgartu. No a Láslovi budeme samozrejme držať palce. No tiež si to Hamburg pokazil sám a tiež, ak si pamätáte, som to hovoril, že tiež tam prišli rozbroje, lebo vtedy vlastne boli, bojovali o prvé miesto. Vyzeralo to, že ten, to vlastne tá, tá pozícia na tom prvom alebo druhom automatický postup nemôže tomu Hamburgu ujsť. A spomínal som tam, že ako tam vedenie vlastne navýšilo ceny lístkov, cez 100 eur, aby si dokázali ten záver vychutnať a hlavne poriadne zarobiť. No a čo sa nestalo? Stalo sa, že sa dostal tým opäť do krízy, Nehovorím, že kvôli tomu, ale opäť vada s fanúšikmi. Fanúšikovia proti tomu samozrejme štrajkovali a ohlásili sa. No a možno, že opäť karma? Neviem. No a zarobia ešte teraz aj na baráže. <súdňujem> <mám>? Môžu. <súdňujem> ak <súdňujem> postupy, ak, ak nie, tak ďakujem pekne. No Áno, jasné, že sme to v Hamburgu prijali a čím viac našich futbalistov v najvyšších súťažiach, tým lepšie pre našu reprezentáciu. No a práve myslím si, že tréner reprezentácie Kalcona môže veľmi pozorne sledovať tabulky európskych líg, pretože má majstrov Hanska, Haraslína, Vavra, Lobotku, Demarka, Kuca, Vajsa. No, Takže... ešte, ešte ti tam poviem ešte Hanska. Hanska som urohne prvé. dvakrát. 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 Hansko, Hansko, Sparta. <laughs> Hánsko na druhu. Tak, tak, v tomto prípade môžeme spomenúť aj Roba Boženíka, ktorý sa z Boavišty vracia do, Fedordu, teda dúfajme, že sa tam vráti a že sa uplatní a že no, ale hlavne, dúfam, segónia, že, bude dá, aj Lidman, že bude, dávať góly, tak ako teraz dal v poslednom kole, dal dva. Tak... Dal dva, mohol dať tri, Var ho o centimetriky nepustil k radosti pri treťom góle. V každom prípade za celú sezónu dal za Boavištu dva góly, v poslednom zápase tiež dva, takže no, kulminuje mu forma v pravý čas. Ja som sa teraz, čo sa deje, lebo ešte som, ja som tu spomínal, že nemám ešte teda informácie, ešte som nenašiel informácie, čo je s Benešom, Išiel v 19. minúte tohto zápasu dole. A keby vypadol druhý stredový hráč reprezentácií po Dudovi, ktorý určite nebude môcť nastúpiť, na takže t tam sú to, pokiaľ viem normu, križné väzy. No. Uh, budú krchute, takže tam, takže opäť sa vynára téma Vajs asi. A reprezentácia a stredový hráč. My v tom máme jasno. My v tom máme že... jasno, len my netrenujeme reprezentáciu. Tak som zhovoril, že som teda zvedavý, keď títo dvaja hráči teda by vypadli, že čo, čo sa bude diať, ako sa, ako sa opäť k tomu postavia. No, nechám sa prekvapiť. Ja v tom mám jasno, aj keby boli zdraví. Ešte v súvislosti so slovenskými hráčmi, mňa osobne veľmi potešil návrat Dominika Grajfa po 20 mesiacoch sa postavil do brány Majorky, mal to veľmi ťažké na Novkampe proti Barcelone, dostal síce 3 góly, minimálne tri chytil, takže toto môže byť tiež taký nie? Majorka hrala oslabená. Mám pocit, že tam bolo nejaké vys uh, oslabenie. Takisto, takisto Valient, uh, Valient hral v základe hosti, takže... No zle ti vstupuje do zápasu, keď 48-66 sekúnd je inkasuješ gól tak, že prakticky ho vyšachovali do mina, do prázdnej, takmer do prázdnej brány, tam boli iba obranca. Takže to bolo pre neho úplne najťažší začiatok, aký mohol byť. Ale jasné, som rád, že sa konečne postavil po tej dlhej pauze, po tých zdravotných problémoch, ktoré mal. A verme, že sa nám opäť nám, sa vracia silný bránkár do reprezentácie, lebo stále nevieme, čo bude s Dubravkom, aj keď ten si zachytal, čo bude s Rodákom, či budú chytávať, nebudú chytávať. Potrebujeme tretieho bránkára, ktorý bude pravidelne nastupovať, aby to reprezentácii pomohlo. A Domino už by sa mohol v tej no, My potrebujeme bránkárov, ktorí budú pravidelne chytávať, aby môl, si tréner mohol, vybrať, vybrať, jednotku. Hmm. Takže teraz žiaľ ja sa, aj Maťo Trnovský zase v Slováne zranil a nebude k dispozícii, určite týmu na do začiatku vynecháva prípravu, takže toto bude ešte táto brankárska otázka, bude tiež asi pestra cez toto leto. Tak sa vráťme na slovan, keď si to už nakúsol, Jurij Medvedev, som nič pre, mňa, pre mňa trošku nečakanie odchádza z tehleného pola do Ruska. Takže budeme sledovať aj tieto prestupové veci. Dunajská streda ohlásila exodus viac, viacerých hráčov na čele s Davisom. Okrem neho ďalších 6 futbalistov odchádza z Dunajskej stredy. O Robovi Polievkovi sa rozpráva, že by teda mal opustiť Banskú Bystricu. On tam začínal ešte v tretej lige. Vypracoval sa nielen teda do najvyššej súťaže, ale vypracoval sa aj do reprezentácie. Záujem a samozrejme viacero tímov, deklaruje sa záujem jednak Belasich a jednak Slavie Praha, tak môžeme byť len zvedaví, ako sa roztočí toto prestupové okno. Tak minimálne práve tá, tá vynikajúca súťaž, stále to budem opakovať na slovenské pomery a ten záver a dramatičnosť, ktoré to priniesli a výborné zápasy ukázali, ktorí hráči, ktorí hráči v tejto lige naozaj sú zaujímaví, sú atraktívni aj pre, možno pre Slován, pre Dunajsku, pre české týmy, a budem, budem, budeme v napäti teraz, ako bude vyzerať ten prestupový kolo, sme o tom hovorili. Krstovica vyjadril, že by chcel zostať, ale garantovať to momentálne nevie. Kalmar ten sa vyjadril, že v Dunajskej ostáva. To sú minimálne hráči Káčer, aj keď sa spomínal záujem slova na Okáčera, ale tak tomu neverím, že by si takto navzájom až, až zobrali hráčov. A hlavne pokiaľ ja viem, tak Káčer podpísal novú, predložil zmluvu. Tam sa skôr spomína Savidy z, z Trnavy. Neviem, som hovorím, že tiež som na to, tiež som prekvapený, a bol prekvapený a očakávaný, čo sa bude diať, no. To môže byť, to môže byť zaujímavé aby prestupovalo to. V Dunajskej končia zmluvy Gavričovi, Blackmanovi, Santovi a Kružliakovi. Funkcionári už rokujú o nových kontraktoch tak aj toto bude zaujímavé sledovať, či si ich udržia a teda v akom počte. Tak aj Blackman sa uvidíme. spomína na tehalné pole, že by mal byť jeden z tých ktorých vlastní slovanisti oslovili myslím, že on má 26, 25, 26 rokov ako takýto hráč práve po odchode Medvedeva by sa im hodil uvidíme, čo bude s Davidom Hrnčarom ale ten nakoniec, čo sú informácie tak by v tom Belgicku možno, že predsa len ostal aj napriek napriek tomu, že nepostúpili. Čo Takže... Uvidíme bude, bude, bude určite o čom bude o čom. Budúci týždeň si určite veľmi e, s veľkou pozornosťou rozoberieme účinkovanie našich sokolíkov na Majstrovstvách sveta. Verme, že sa nebudeme baviť len o jednom zápase, ale minimálne teda o dvoch. No a budeme ďalej e, rozvírovať tieto prestupové špekulácie. Chalani, dneska ďakujem za vaše názory. Tak hurá na Kolumbiu. Pekný deň. Ahojte. Pekný deň, dovidenia.